Vitamín A, známy aj ako retinol alebo beta-karotén, bol objavený v roku 1913. Vedci Elmer McCollum a Margaret Davis na univerzite vo Wisconsine v USA skúmali faktory dôležité pre rast laboratórnych zvierat. Zistili, že maslo a vaječné žltky obsahujú látku nevyhnutnú pre život a rast. Neskôr sa na výskume podieľali aj Thomas Osborne a Lafayette Mendel na Yale University. Vitamín A je dôležitý pre zdravý zrak, najmä nočné videnie a pre správnu funkciu očí. Podporuje imunitný systém, rast a vývoj buniek, vrátane vývoja embria a chráni sliznice a pokožku. Aby ho telo správne vstrebalo, potrebuje tuky, zinok a v menšej miere železo. Pri nedostatku zinku môže klesať hladina vitamínu A v krvi. Bez dostatočného množstva vitamínu A by nefungovala tvorba zrakového pigmentu rodopsínu, čo by mohlo spôsobiť problémy so zrakom. Tiež by bol oslabený imunitný systém, čo by znížilo schopnosť tela bojovať proti infekciám. Vitamín A nájdeme v dvoch formách. Retinol, teda živočíšna forma, sa nachádza v pečení, vaječných žltkoch, plnotučných mliečnych výrobkoch a rybom tuku, napríklad z trestčej pečene. Beta-karotén, rastlina forma vitamínu A, sa nachádza v mrkve, sladkých zemiakoch, tekvici, marhuliach, špenáte, brokolici a listovej zelenine. Vitamín A je nevyhnutný pre zdravý zrak, pokožku a rast buniek. Pomáha tiež regenerovať bunky a posilňuje imunitu. Na druhej strane, jeho nadmerný príjem môže spôsobiť zdravotné problémy, napríklad poškodenie pečene, bolesti hlavy alebo nevoľnosť. U tehotných žien môže nadmerné množstvo vitamínu A poškodiť plod. Ak sa užíva veľa beta-karoténu, pokožka sa môže dočasne zafarbiť na oranžovo, čo síce nie je nebezpečné, ale môže pôsobiť rušivo.